Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level vlajka za vlajkou. V tejto úrovni sa naučíš zisťovať pozíciu vlajky. Poraz ogrov pomocou ohnivých pasí, vyzbieraj všetky mince. Skôr ako zdvihneš vlajku pomocou metódy Pick up flag, použij metódu postav na XY na položenie výbušnej pasce na pozíciu vlajky. Minca je ako vlajka. Má tiež vlastnosť pos. Využij vlastnosť pos mince na zbieranie minci pomocou choď na XY. Cyklus val true. Na konci dvojbodka, veľké písmeno T, odsadenie o 4 medzery. Na riadku 5 si pomocou metódy nájdi vlajku, túto vlajku nájdeme, uložíme si ju do premennej flag. Ak vlajka existuje, tak súradnice môžeme zistiť podobne ako to máme tu. Ja použijem kratší spôsob. Tak x-ovú súradnicu. Zistíme tak, že využijeme to, že objekt flag, ktorý nájdeme tu, pomocou tejto metódy nájde vlajku, má vlastnosť pos, čo je objekt, a ten objekt má ďalšiu vlastnosť x. No a podobne nájdeme aj y-ovú pozíciu vlajky. Takže objekt flag, vlastnosť pos, y. No a potom na riadku 11 postavíme na XY tú ohnivú pascu a súradnice, na ktorých tú pascu postavíme, bude X-ová súradnica vlajky, Y-ová súradnica vlajky. A keď tú pascu postavíme, tak potom tú vlajku zdvihneme. Argument tejto metódy zdvihni vlajku je táto premenná flag, čo je vlastne objekt, vlajkový objekt. Takže ak tá vlajka teda bude existovať, tak budeme vykonávať tento kód, ktorý je odsadený znova o ďalšie 4 medzery. Inak si nájdeme pomocou metódy nájdi najbližší predmet a ak ten predmet bude existovať, tak na rozdiel od toho môjho skráteného spôsobu, tu si najskôr zistíme pozíciu toho predmetu a tú pozíciu si uložíme do premennej pozícia predmetu. No a potom zistujeme x-ovú vlastnosť tej premennej, čo je vlastne objekt, a y-ovú vlastnosť tohto objektu. No a uložíme si do premennej item x, item y a pošleme hrdinu na pozíciu toho predmetu. Stĺpec riadok. Odoslať. Tak ideme stavať pre istotu dopredu tie ohnivé pasce. A medzi tým môžeme zbierať mince. Obnovíme ohnivú pascu. Vidíme, že to funguje všetko presne tak, ako sme naprogramovali. Predtým, ako zdvihneme vlajku na jej miesto, umiestnime ohnivú pascu. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali, ako zistiť pozíciu predmetu.